Každý víkend sa tu v Jablonovom vystrieľajú tisícky gúl. No tentokrát oslavujeme niečo špeciálne. Oslavujeme 8. narodeniny Airsoft ihriska Jablonového. Pri zásahu je bojsku steroidov a restart! Okrem teda klasického Airsoftu, ktorý si tu samozrejme môžete zahrať, máme pre vás prichystaných mnoho stánkov, v ktorých si môžete nejaké veci kúpiť, nejaké veci samozrejme vyhrať, môžete si popozerať rôzne zbrane, kadečo, je to tu strašne veľa. Dneska si všetky stánky predstavíme, vyskúšame si v nich aktivity a nebudeme to obkecávať. Poďme asi rovno na to. OK, takže práve teraz sme v prvom stánku, ktorý si môžete na narodeninovej akcii vyskúšať. Som tu teda s Borisom. Čaute. Prosím ťa, povedz mi teda, aký tu máš stán, čo si tu môžeme vyskúšať a čo ideme teraz teda robiť. No, v našom stánku si môžete pozrieť, čo som nachádzal v takom celé z batohu, ako taktické vybavenia, ako sú česíly, turnikety, izraeláky, combat gázy. Áno, tuto vidíme napríklad česíly, ako vyzerajú. Tu vidíme, jak takedy sa používali celoxy do rany. Potom tu máme combat gázy, hemostatické granule, turnikety, EpiPen tréningový, izraeláky, jak sa teraz moderné, ako vyzerali dakedy. Hej, potom máme tu aj SWAT turniket, jak vyzerá, aj rôzne rezné rany, ako vyzerá rezná rana, ako vyzerá strelná rana, hej. Pánový pás tu máme, dekompresné ihly, hej, keď si chce niekto pozrieť, že ak to vyzerá v realite, aká je tu veľká ihla, hej, tak si to môže pozrieť. Potom aj nejaký ten IFAK. My máme strašne radi tieto Helikon IFAKy, pretože sú malé, napracuješ do nich všetko a cenovo sú tiež fajn relevácii. Takže asi tak. Nejaká KPR-ková maska na dýchanie, keď pacient nedýchá, aby sme boli chránení. Takže aj toto je super vec, keď chodíte tak na Airsoft, je dobrá vec, keď náhodou by bola KPR-ka, takže asi tak. Potom ďalej u nás si môžete vyskúšať vlastne dusenie. Ako zachrániť človeka, ktorý sa dusí, hej, vyskúšať si Heimlicha. Potom takisto si môžete vyskúšať u nás aj KPR-ku. Áno, toto sme točili video. Toto už si môžete pozrieť videjko, práve vám vybehlo na obrazovke. Tak. A takisto máme tu aj ošetrovňu, kde si môžete pozrieť, ako vyzerajú záchranárske batohy. A keď náhodou by niekomu prišlo zle na tejto narodinovej akcii, tak aby sme mu vedeli poskytnúť prvú pomoc. Takže toto všetko si tu teda môžete pozrieť, vyskúšať a teraz čo ideme teraz teda robiť? Teraz si ideme zasúťažiť a ideme sa posnažiť o zastavenie krvácania takzvanou tamponádou alebo woodpacking. V taktickej medicíne sa to robí zvyčajne s combat gázami, s takýmito, hej. Ale dá sa to aj s hydrofilovými obviňadlami alebo hocičím, hej, takým podobným. Buď elastiakom alebo hydrofilovým. Môžeme si na video ukázať, ako sa to robí s takouto combat gázou. OK. A potom si to ukážeme, jak sa to robí vlastne s klasickým hydrofilovým obviňadlom, aký je rozdiel. Dobre. A teda toto je simulácia vlastne strelnej rany. Strelnej rany. Jasné. Takže, Dobre. Pacienti krváca, otrhneš obväz. Otváram one. Áno. Nájdeš si koniec, spravíš si guličku. Spravím si guličku. Tak. Takto. Tak, obchážu do rany. OK. Úplne vlastne, dole? Áno, úplne na spodok. A teraz si vyberám? Áno. A dávam to dno. Odrolúvávaš a pcháš ranu. Snažíš sa celú tú ranu na komplet vypchať. Každú priestor, z bokov, z dole, všade, proste komplet celú tú ranu musíš vypchať. Dobre? Áno, a teraz prilož ten zvyšok k väzu. A spravím to tak. Tak, paráda. OK. Dobre, takže vyskúšali sme si, ako zastaviť teda strelnú ranu. Ďakujem, či si mi to teda ukázal a my ideme teda do ďalšieho stánku. A vítajte v chillzone. Každý hráč si v tomto úpeku musí niekde oddychnúť, preto sme vytvorili toto krásne prostredie v tieni a s vankúšikmi na parádny oddych. A hneď vedľa chillzóny sa nachádza takýto chillový bar, kde si viete okrem ľadovej drte kúpiť aj pandičkové wafle a iné občerstvenie. A hneď vedľa baru má Mimi svoj obchod s 3D vytlačenými vecami. Od podpivničkov po kľúčenky a všeličo ostatné. A Mimi má ešte jednu vec. Má aj stieracie žreby, kde hlavná cena je Novrič SSP5. Hneď oproti nášmu baru a chillzone sa nachádza Barber. U Barbera sa aktuálne nachádza Ronny, ktorý si dáva fresh letný cut.
Takže nachádzame sa v ďalšom stánku. Aktuálne teda som tu s organizátorom čachtického eventu. Prosím, tak nám to veľmi z rýchlosti zhrň teda, čo sa tu jedná. Tak, čachtický event je víkendový event, ktorý je na trhu už 16 rokov. Začínali sme kedysi dávno s 8 bázami v lese, ale rozhodli sme sa to posunúť na ďalší level. Takže implementovali sme strašne veľa elektroniky a tento rok bude prvý, v ktorom budú nasadené v podstate všetky elektronické hračky, ktoré máme k dispozícii. Klasika 8 báz, čisté OSBčko, prekladané scenármi, ktoré sú technicky na úrovni, ktoré nikde inde na Slovensku nemôžete zažiť. Ďakujem, že som to teraz takto veľmi zbežne uviedol. Viacej sa teraz dozviete v podcaste, ktorý budeme robiť, takže určite stay tuned. Ďalší stánok, ktorý sa nachádza na teda narodeninovej akcii, je teda stánok, kde si môžete dať nejakú tetovačku. A v posledných pár minútach strašne nadoberá popularita tetovačka vlastne Specna Arms logo. Samo, vieš mi povedať, z akého je to teda dôvodu? Ono to vzniklo tak nevinne. Prišiel k nám do Specna Arms stánku jeden chalan a povedal, že sa dlho nevie rozhodnúť medzi krátkou vapor brokovnicou a dlhou vapor brokovnicou. Tak sme zobrali jednu krátku vapor brokovnicu, dali sme mu do ruky, že je tvoja. Takhle to ukáž na kameru, ať vidíš, co dostal. To je tvoje. To je tvoje. Už se nemusíš rozhodovat. To nemyslíš vážně? Okay. A on prišiel s tým, že OK, ide si dať vytetovať Specna Arms logo. Tak odvtedy, ako sa toto stalo, sme prišli s ponukou, že za Specna Arms tetovačku dostaneš Specna Arms Prime zbraň. Toto je už tretia osoba, ktorá si uplatnila túto ponuku. Takže vo veľkom sa tetuje Specna Arms logo za zbraň. To je kokos taká ponuka, mami, môžem tetovať? Dobre, každopádne teraz odovzdávam mikrofón Noelovi a ideme do ďalšieho stánku. Nachádzam sa s tvarou Muničaku Dodom, Muničak stánku tu v Jablonovom a myslím si, že bližšie vám už Dodo povie, čo sa tu deje. Takže čaute, klasika, s Muničakom sme sem prišli, aby sme vám vedeli doplniť nejaké veci, ktoré by mohli zachýbať, prípadne ak si chcete niečím spraviť radosť. Máme tu veľa vecí od Specny, či už to guličky, zásobníky, plničky, rukavice, samozrejme, ak by sa zlyhal popruh, opasok, alebo by ste potrebovali dymovnice, keď sa minú, doplniť energiu s Monstrom. Takisto máme tu nejaké Leathermany, ak si chcete na pamiatku nejaký kúpiť. A takisto vlastne aj v spolupráci s Leathermanom. Tu máme aj Wingman Show, kde si môžete Leatherman vysúťažiť. Stačí splniť iba niekoľko jednoduchých úloh, mať najrýchlejší čas a môžete vyhrať tento Leatherman Wingman. Čiže stačí mať iba najrýchlejší čas, súťaži Leatherman Wingman a Leatherman je váš. Takže ak niečo chýba, stále som tu. Okay, takže tento zaťahujem, tento odťahujem. A držím palce v Leatherman Wingman Show. Díky, čau. Nachádzam sa v stánku Wingman Show s Leathermanom, kde máme pripravenú takúto krásnu malú súťaž. Budeme za pomoci tohto krásneho Leathermana odštíkavať drôt kombinačkami, skrutkovať a odskrutkovať skrutky, následne pilníkom odrezať klinec a nakoniec normálnou pilkou odrezať kúsok dreva. Za aký čas sa mi to podarí, tipujte do komentárov, ja to idem vyskúšať. 2, 1, 5. Pilník, pilník, pilník. Toto je pilník. Yes. Nechce pustiť. Dobre. Zavrieť. A ešte pilka. Poistka. Toto a založiť. 1:13. To je dobrý čas? Jo. Tak potom dobrý čas. Ďakujeme. Nachádzame sa teraz v stánku Specna Arms, kde, ako môžeme vidieť za nami, je pripravená takáto fakt, že zaujímavá strelnica. Samo, prosím ťa, vieš nám to predstaviť, o čo sa tu vlastne ide, ako to funguje a či sa tu dá niečo vyhrať napríklad? Jasné. Je to svojím spôsobom naozaj neštandardná strelnica, lebo strieľaš na televízor, ktorý vydrží bebečka. Ja to skúsim spustiť, nech to vidieť. A v podstate tí, ktorí chcú súťažiť, tak môžu strieľať na takéto červené ciele. Ja teraz určite netrafím prvou guľou, ale skúsim. Hej, nejako takto to funguje v podstate, hej. Že hráč, ktorý súťaží, strieľa na obrazovku a cieľom je dosiahnuť čo najkratší možný čas.
čo tu môžeš vyhrať? Môžeš tu vyhrať. Ako náhle máš čas pod 15 sekúnd, vyhrávaš Spectrum šiltovku. Ako náhle máš čas pod 9 sekúnd, tak vyhrávaš Flex zbraň, ktorý sme tu už rozdali dneska asi 5. Ako náhle máš pod 8 sekúnd čas, tak vyhrávaš Prime zbraň a ten, kto bude mať dneska najlepší čas, tak vyhrá Thermo, ktoré tam to čaká vzadu. Takže o toto tu dneska hráme. A teda z čoho sa tu strieľa? Takto na tej Môžeš si vybrať z týchto troch zbraní. OK. Čiže vyberieš, ktorá ti najviac sedí, to by som nechal na tebe. Kľudne si vyber. Idem tú ružovú? Určite odporúčam ružovú. Áno, určite odporúčam ružovú. Určite? Ale toto sa dobre drží. Počkaj. No! To je ono. To je ono. No, výborne. 23 sekúnd. Fú, to sa dá dať pod 8 sekúnd. Dá sa dať po 8 sekúnd. Ty Stalo sa to vole. dneska, som to videl na vlastné oči, takže Som na hej tom dá. strašne zle. Dobre, poďme na ostro. A sme na čase 14:50. To znamená, že si vyhral šiltovku, ja ti ju hneď dám. OK. Takže to bola strelnica a my ideme k Vekasovi. Díky moc. Díky moc. Nachádzame sa s Vekasom a Vekas nám povie niečo bližšie o svojej tvorbe a čo tu má za stanok. Čaute, ďakujem za pozvanie od organizátorov na túto akciu. Poďme si rýchlo ukázať, čo sme si tento rok pripravili do nášho stánku. Máme tu kopu extrémne exotických replík z nášho servisu. Strašne veľa plynoviek, veľa aj staviek, ktoré sú one of one, napríklad ako toto SRUčko KCO2. Je to klasická plynovka, ktorú môžete vidieť túto hore, ale teda prerobená do bullpupového kitu. S dielmi z Anglicka, ktoré boli vyrábané na zákazku a samostatný kit je z Tajvanu, toto je naozaj one of one aj s krásnym zafarbením. Potom tu máme našu klasiku, čo sme mali aj minulý rok, M134 od Classic Army. S týmto môžem povedať, že sa ľudia najradšej fotia. Je to ale extrémne ťažké, neviem si predstaviť niekoho, že by s týmto hral celý deň. A samozrejme ešte kopu našich prebuildov a stavieb. Niektoré, ktoré by som rád vyzdvihol. N249 od nás, plynovka prerobená na vzduch s elektrickým zásobníkom. Takže keď strieľam, to poriadne kope dozadu. XM5 od Toxicanta, zase extrémne vzácna replika, ktorá sa nevidí len tak. Kompletná úprava od nás. A samozrejme je toho tu ešte oveľa viacej, čo si potom možno niekedy inokedy aj ukážeme. A ešte takú poslednú vec, čo sme si pripravili tento rok, je súťaž tuto na stole. Technická, kto najrýchlejšie odšrobuje a zašrobuje Mechabox, vyhráva kompletné príslušenstvo na tejto replike. Takže kolimátor, magnifier, front grip a samozrejme aj funkčný tlmič. A to máme cca tak všetko. Som rád, že ste sa všetci u nás zastavili v stánku a dúfam, že sa vám tu naša tvorba páčila. Nachádzame sa tu teraz v ďalšom stánku, teda konkrétne s Paťom, ktorý sa venuje vlastne výrobe nožov. Povedz nám teda o tom niečo viacej. Tak naša dielňa Nidavellir sa venuje zákazkovej výrobe nožov, takisto ponúkame kurzy zážitkovej výroby noža, kde si človek môže prísť vyrobiť svoj vlastný nôž podľa svojho dizajnu. To je asi viac menej všetko. A jak to funguje, takéto dizajny, keď robíte vlastne? Tak to sú vlastne nože z damaškovej ocele, ktoré základ sú dva druhy ocele, ktorá je prekladaná na následne toho chceme dosiahnuť buď nejaký výsledný efekt alebo kresbu. Dobre, takže toto všetko ste si mohli teda pozrieť na národnej akcii a my ideme teda ďalej. Nachádzam sa na Katus stánku, avšak absolútne neviem, čo sa tu bude diať. Na to tu mám kolegu, ktorý mi to veľmi rýchlo vysvetlí. Ahojte, vítam vás na našej strelnici. Máme tu možnosť vyskúšať náš nový model Frey Skeleton. Je to vo verzii PDV, to znamená absolútna novinka. Krásne urobená zbraň, kde vidno nejaké vnútorné časti. Je možnosť s ňou vyskúšať strieľať a v podstate na tomto krátkom, nazvime to IPSC stage, kde sa strieľa z rôznych pozícií na malé kovové terče, meria sa to samozrejme na čas. Je možné potom vyhrať hlavnú cenu a to je zbraň Stribok. Let's shoot. Ideš strieľať. To sa kde pohybujeme? Nie najlepší, ale ani najhorší. S tým stribogom, no poď, s tým stribogom minulý rok som to dal lepšie. Na akcii bolo tiež pár šikovných chalanov, ktorých ste si mohli napríklad nechať nabrúsiť svoj nožík, vygravírovať si nejaké pekné veci na vaše zbrane, zásobníky a tak ďalej, alebo si nechať u Tommyho spraviť parádne fancy fotečky. Taktiež nechýbalo však ani točenie ovocíčka.
potom ako si všetci poriadne zagemblili a vlastne všetci sme si to parádne užili, sa začali vyhodnocovať súťaže. Niekoľko ľudí povyhrávalo fantastické ceny a normálne ma mrzí, že som ja nič nevyhral, ale nevadí, možno na budúci rok. No a po vyhodnotení všetkých súťaží sa začala losovať tombola. V tombole bolo naozaj veľa vecí od granátov, po optiky, príslušenstva, zbrane od Novriča, zbrane od Specna Arms, nožíky, napríklad aj Irmory, balíčky od Knifestocku a Muničáku a verte mi, atmosféra bola fakt perfektná. Dámy a páni, dorazili sme úspešne na koniec 8. narodinovej akcie na Airsoftovom ihrisku Jabloňové. Ďakujeme všetkým, ktorí sa prišli pozrieť, zahrať si, zúčastniť sa tomboly, našich točiek, zastaviť sa v bufetoch, dať si kerku a hlavne si to tu užili. Áno, a vidíme sa teda na budúci rok. Čaute. Ročník. Čau.